ďakujem za predstavenie. Takže moje meno je Lukáš Lašák a som zástupcom spoločnosti Data Alarm Quality Instruments. Pôvodne mal túto prezentáciu viesť náš riaditeľ pán Martin Balok. Kvôli súkromným dôvodom sa žiaľ nemohol zúčastniť. Takže vyskúšam si tento ovládač. Takže ako sme sa dostali ako spoločnosť Data Alarm Quality Instruments k aditívnej výrobe, respektíve k 3D tlači? Tým, že sa niekoľko rokov, dá sa povedať viac ako 15 rokov, venujeme kontrole kvality v priemyselnej výrobe, hľadali sme, zároveň máme nejaké unikátne technológie, pre ktoré sme hľadali vhodné výrobné technológie. Žiaľ, dodávateľia nám nie vždy boli schopní dodať nejaké rôzne senzory a výrobky v požadovanej kvalite. Niekedy tieto senzory ani nebolo možné vyrobiť. Tak nás to vlastne priviedlo k aditívnej výrobe, ktorá nám umožnila vyrábať rôzne typy customizovaných senzorov, ktoré nikto pred nami nevyrábal, a veľmi nám to pomohlo. Čiže začali sme premýšľať v tejto rovine aditívnej výroby, najprv u nás, a neskôr nás kontaktovala spoločnosť Hewlett-Packard, ktorí rozbiehali v Európe vlastne nový typ 3D tlačiarní. Sú to plastové práškové zariadenia, veľké priemyselné 3D tlačiarne, a stali sme sa oficiálnym predajcom týchto tlačiarní na slovenskom trhu. V skratke by som chcel predstaviť výrobný proces technológie HP Multijet Fusion. Kolega pán Behul to vlastne v predchádzajúcej prezentácii aj veľmi pekne vysvetlil. Zásadný rozdiel medzi technológiou binder jetting, ktorá tlačí kovové diely, je, že my vlastne tlačíme plastové diely. Taká nejaká menšia výhoda pre nás je, že my vlastne tlačíme už funkčné diely, ktoré vlastne po nejakom následnom opracovaní po 3D tlači sú vhodné pre použitie pre rôzne priemyselné aplikácie. Čiže na tomto slajde môžete vidieť, ako to funguje. Rovnakým spôsobom sa nanesie vrstva prášku, na ktorú sa vlastne nanesie čierny agent. Tým, že spoločnosť HP sa venuje 30 a viac rokov výrobe 2D tlačiarní, sú veľkí experti na výrobu tých tlačových hlav. Tým pádom tie tlačové hlavy upravili pre použitie pri aditívnej technológii. Tie tlačové hlavy nám nanesú vlastne čierny agent, ktorý slúži ako absorbent infračerveného svetla, a vďaka tomu vlastne prechádzajú v ďalšom kroku rameno s fúznymi lampami, kde pri tepelnom, veľmi presne kontrolovanom procese sa deje to, že selektívne umiestnený ten agent nám vlastne vytvorí tie dielce, ktoré sú vlastne v 3D priestore, v tom vlastne vozíku, kde vlastne nepotrebujeme tlačiť nejaký podporný materiál, a samotný nespečený prášok nám slúži ako supportný materiál. Čiže ten diel je vlastne hneď po nanesení je rozstavený, a v zásade vrstva po vrstve sa tento proces opakuje. V zásade to trvá vytlačenie celého tlačového objemu, čo je zhruba nejakých 40 litrov. To trvá nejakých 11,5 až 13,5 hodiny v závislosti od nejakých nastavení tlače. Na tomto slajde máme nejakú ukážku, ako celý tento proces vlastne tejto, dá sa povedať, digitálnej výroby prebieha. Čiže samozrejme v prvom kroku je potrebné diely nadizajnovať a upraviť pre aditívnu výrobu. Je veľmi dôležité, aby vlastne dizajner prispôsobil ten dizajn tejto aditívnej výroby. Na jednu stranu má väčšie dizajnové možnosti, keď to porovná s tradičnými metodami obrábania. Na druhú stranu musí mať vedomosti, čo daná technológia zvláda a ako ten dizajn prispôsobiť, aby bol funkčný a aby bolo možno vytlačiť vlastne funkčné diely. Takže po príprave nejakých tých 3D modelov
nám nasleduje vlastne už umiestnenie do prípravnej stanice. Vo vozíku v prípravnej stanici napustíme materiál, následne ten vozík prejde do tlačiarny, kde prebieha samotná tlač. Výhoda vlastne tohto oddeleného procesu spočíva v tom, že vy máte vlastne tlačiareň, ktorá dokáže nepretržite tlačiť a vymieňate vlastne tie vozíky a pripravujete ich aj rozbalujete vlastne tie vytlačené diely v tej procesnej stanici. Tým pádom máme veľmi vysokú produkciu, čo zároveň vlastne znamená aj nižšie náklady na tlač tých jednotlivých dielov. Nasleduje nejaký postproces, sú to štandardné metódy postprocesov, ktoré poznáte určite z práškovej 3D tlače, čiže máme tam vlastne nejaké pieskovanie, nejakým abrazívom, aby sme tie diely vyčistili a samozrejme existuje široká škála nejakých povrchových úprav, ako tie diely vlastne môžeme pre ne dosiahnuť už nejaký ten finálny vzhľad. Niekedy sú to vlastne aj nejaké dizajnové povrchové diely, niekedy sú to iba nejaké vnútorné súčiastky strojov, ktoré nevyžadujú až taký detailný ten postprocessing. Čiže spoločnosť HP má niekoľko zariadení, v zásade fungujú na rovnakej technológii, rozlišujú sa nejakou to produktivitou. V zásade spomeniem nejaké novinky z minulého roka, je tlačiareň, ktorá tlačí vlastne biele diely. Tie sa používajú v medicíne, ale často aj, dajme tomu, v automobilovom priemysle, kde môžete veľmi jednoducho a rýchlo tieto diely nafarbiť na ľubovoľnú farbu technológiami, napríklad morením. A druhá nová technológia je vlastne tlačiareň Metal Jet, ktorú HP predstavila minulý rok a tá vlastne tlačí kovové diely. Táto technológia sa zaradzuje do rovnakej kategórii ako binder jetting, ktorú spomínal pán Behul. Máme dostupných niekoľko materiálov. Na tomto obrázku vidíte nejakých takých 9. Najpoužívanejším v tomto type segmentu je samozrejme materiál polyamid. Máme PA11, PA12, potom sú tam polyamidy z prímesov skla. Máme polyamid, ktorý tlačí biele diely a zároveň veľmi žiadané sú na druhú stranu aj elastomery, čiže vlastne materiál TPU, termoplastický uretán a termoplastický polyamid. V krátkosti poviem o nejakom produktovom živote nejakého výrobku. Výhodou našej technológie je, že viete vlastne diely prototypovať a vlastne aj sériovo vyrábať na rovnakom zariadení, čo vlastne rapidne skracuje celý proces vývoja a zároveň viete veľmi rýchlo a bez nejakých ďalších úprav veľmi rýchlo tie diely už aj finálne vyrábať a produkovať na rovnakom zariadení. Nejaké 4 také najhlavnejšie segmenty, na ktoré sme orientovaní s touto technológiou sú určite automobilový priemysel, ktorý má veľmi silné zastúpenie na slovenskom trhu. Rôzne priemyselné aplikácie, to je veľmi silný segment, rovnako v neposlednom rade je to určite aj medicína, kvôli tomu, že medicína tiež vyžaduje vysokú mieru prispôsobiteľnosti a práve aditívna výroba ju dokáže naplno poskytnúť. Nejaký posledný tiež silný segment je vlastne spotrebná elektronika, spotrebný tovar. Tam vidíte rôzne typy, dá sa povedať, od okuliár cez nejakú spotrebnú elektroniku, kde tiež sme schopní vlastne uspokojiť nejaký dopyt trhu. Ako nejaký príklad, ukážku použitia našej technológii môžem povedať, spoločnosť GM Motors vlastne má použitých v tomto type vozidla až 115 dielov, ktoré sú vytlačené na tlačiarni HP Multijet Fusion. Zároveň je tam ešte niekoľko ďalších pomôcok pri výrobe a montáži a
ako vidíte, tak s týmto typom technológie sme schopní vlastne uspokojiť nejaké vysoké nároky automobilového priemyslu na výslednú kvalitu dielov. Pán Hašák, ja by som taktiež poprosil, lebo máme nejaký časový harmonogram, dobre, aby sme stihli. tak ešte narýchlo si povieme, nejaký ďalší príklad je vlastne autosedačka od automobilky Porsche, kde vlastne využili materiál, vďaka zmene vnútornej štruktúry boli schopní dosiahnuť 3 typy tvrdosti tohto prémiového sedadla. Sedadlo mohlo byť kvôli tej vnútornej mriežke aj chladené alebo vyhrievané, takže dokázali prekonať niekoľko výrobných prekážok. Nejaká ďalšia ukážka, spoločnosť Ford sa špecializuje na nejakú customizáciu, kde zákazník si vie vybrať nejaké typy vnútorných dielov vo vozidlách podľa svojich požiadaviek, zároveň si vlastne vie prednastaviť nejakým konfigurátorom, aké typy dielov, s akým povrchom chce mať v tom svojom vozidle. Takže tu je tiež veľká prednosť. Nejaký ďalší typ aplikácie sú vlastne na mieru vyrobené vložky pre pacientov alebo pre zákazníkov, ktorí majú o takéto veci záujem. A tým pádom som vlastne aj skončil s mojou prezentáciou. Budem rád, keď budete mať nejaké otázky, rád vám ich zodpoviem. Ďakujem za pozornosť. Super.